Klaster Orava je nezisková organizácia, ktorá podporuje cestovný ruch, koordinuje marketingové aktivity svojich členov a spoločne propaguje náš región doma i v zahraničí. Klaster poskytuje špeciálne zľavy vďaka Orava Card. Táto karta prináša mnohé benefity a tak umožňuje domácim návštevníkom spoznávať zákutia a pamätihodnosti Oravy. Ponúka zľavy napríklad do zariadení ako je akvarák v Dolnom Kubíne, Oravský hrad alebo Kubínska hora, nie len v letnej sezóne, ale aj na skipasy v zimnej sezóne. Kartu plnú zľav viete využiť aj v Múzeu Oravskej dediny pri splavovaní na pltiach alebo plavení sa loďou po Oravskej priehrade. Orava Card uplatníte aj v hoteloch, penziónoch či dokonca v Dolnokubínskej knižnici. Zatiaľ je to okolo 20 partnerov, ale stále sa snažíme, aby tá Orava karta bola zaujímavejšia pre občanov, ale aj návštevníkov, tak zazmluvňujeme ďalšie partnerské vzťahy a ďalších partnerov ponúkajúcich zľavy. Výška zľav je individuálna, pohybuje sa od 5 až do 20% podľa typu turistickej atrakcie. Oravskú regionálnu kartu si viete zakúpiť v 3 variantoch: Classic, Family a Oravská svorka. Záleží, či chcete kartu pre seba, pre vašu rodinu alebo pre skupinu 4 a viac dospelých. Orava karta sa dá kúpiť na našich webových stránkach visitorava.sk, kde v pravom hornom rohu máte Orava karta a nájdete tam najskôr benefity, ktoré karta ponúka, a ďalej sú vlastne tieto výbery Orava karty, ktoré si môžete kúpiť. Kartu, ktorá vám otvára dvere do zákutí Oravského regiónu, môžete využívať pomocou svojho mobilného telefónu alebo priamo v aplikácii Visit Orava. Zakúpite ju nielen online, ale tiež v tradičnej fyzickej podobe. Orava karta sa dá kúpiť hlavne na našom e-shope, ale dá sa kúpiť v turistických informačných centrách, napríklad v Mestskom úrade Dolný Kubín, v turistickom informačnom centre v Zuberci, ale dá sa kúpiť aj u rôznych ubytovacích zazmluvnených zariadení. Orava karta je určená pre všetkých. Chceme spropagovať región, zviditeľniť región a chceme, aby títo, ktorí ju budú mať, ju využívali v týchto našich zariadeniach. Je určená určite pre návštevníkov, domácich a rôznych ďalších hostí.